Minule sme si rozobrali Omena, no a dnes to bude taktiež postava z Omenovho príbehu, ale nebude to konkrétne Omen. A je to... A, sorry, to je zlá fotka. Celým menom Sabine Kelsová bola americkou chemičkou a bola kľúčovou postavou počas moderného znovuobjavenia radianitu, čo bola tá taká ruda. Ako uznávaná vedkyňa pracujúca v Kingdom Corporation bola jednou z prvých, ktorá skúmala látku, keď na ňu narazila. Avšak správy o tom, čo sa doktorke Kelsovej v Kingdom chystali odhaliť, sa dostala k ľuďom z presýpacích hodín. Organizácia, ktorá už tajne vedela o radianite, ale nechcela, aby jeho existencia bola opäť verejne známou pre Alfu. Presýpacie hodiny poslali svojho najtalentovanejšieho aktívneho vraha Ghosta, čo je teda ten Omen, o ktorom som hovoril, aby zabil Keles. V deň pokusu o atentát, keď Kelesova pracovala vo svojom laboratóriu, sa však dokázala brániť. Pričom Ghost bol zasiahnutý do tváre ampulkou s chemikáliami, ktoré držala predtým, ako ho zavrela do testovacej komory. Ktorú Kelsova aktivovala, kým bol ešte vo vnútri. Pre Kelsovu sa po incidente všetko zmenilo. Stala sa viac izolovanou a v mene pomsty zahodila všetky kúsky svojho života. Ghost bol medzi tým premenený procesom, ktorým prešiel v testovacej komore, aby sa stal fantómom bez akejkoľvek spomienky na to, kým býval. Kelsova, ktorá videla príležitosť zadržať svojho potenciálneho vraha, mu klamala o tom, že vedela čokoľvek z jeho minulosti a umožnila mu namiesto toho pracovať po jej boku. Nakoniec, títo dvaja odídu z kráľovstva po založení tajného protokolu Valorant. Spolu s kolegom z kráľovstva Liamom Byrneom, dúfam, že som to dobre prečítal, Liamom Byrneom, keď sa Byrne stal veliteľom organizácie Brimstone, o ktorom si povieme v ďalšom príbehu. Kelsova prezala volací znak Viper. Stala sa jeho druhým veliteľom, zatiaľ čo Ghost sa stal jeho tretím agentom, a to síce Omen. Viper sa bude podieľať na nábore nových agentov a bude aktívny v mnohých misiách pôsobiacich na miestach ako Rabat a Thimphu pri hrozbe Omega Zem pre Alfu. Nedávno však Omen zistil, kto to bol, a že Viper mu to celý ten čas tajila, čo viedlo k novému nepriateľstvu medzi nimi dvoma. Omenovo hľadanie odpovedí však teraz postavilo Valorant do konfliktu so starým nepriateľom Viper, a to síce s ľuďmi z presýpacích hodín. Keďže sa protokol ako celok snaží vyšetriť týchto ľudí pre ich aktivity aj po modernom znovu objavení radianitu, jeho nové zameranie na ne môže dať Viper konečne šancu pomstiť sa organizácii, ktorá ju pred rokmi chcela zabiť. Takže toto bol ten príbeh, celý Viper, čo tu máme napísaný. No a teraz by som ešte ukázal jej abilitky a v akej klase, alebo v akom odbore je tento agent. Poďme sa na to pozrieť. Takže Viper by mala byť kontroler a tu sú jej abilitky. Takže prvá abilitka je Poison Cloud, čo je v podstate smoke, dá sa to tak nazvať. Potom máme stenu, Toxic Screen, ktorá tiež akože dosť dobrá, sa mi zdá, že neviem, či to uberá, alebo vás to spomalí minimálne. Má to nejaký efekt tá stena. Ďalej je Snake Bite, čo je ako keby taký molotov, alebo taká, no, dajme tomu, že to je kyselina, ktorá sa rozleje na zem. No a jej hlavná abilitka je X. Je Viper Spit, čo je ako keby taký, že obrovský smog, alebo obrovský smog, proste taká obrovský dym, large cloud. Veľký oblak, neviem ešte, ak by som to nazval. Je to proste je hlavná abilitka, ktorá si revealuje enemákov a ich pozičky, keď ste v tom, a im to zmenší viditeľnosť. Takže toľko k Viper. Tento príbeh bol fakt, že krátučký, pretože u Viper toho moc ani není. Abilitky sme si ukázali, povedali sme si, že je kontroler. A ešte čo by sa to dalo také po nej povedať. No, to je asi všetko, takže toto videjko bude veľmi krátke, pretože som to nahrával iba že 6 minút. Takže ja dúfam, že sa vám páčilo. Omenovo videjko bolo troška dlhšie, pretože tá postava je taká tajúplnejšia, ale vedelo sa
o nej troška viac informácií a mala troška taký zaujímavejší za mňa, taký ťažšie spracovateľný príbeh by sa dalo povedať. Viper je už taká, no proste vedkyňa, ktorá pracovala na tom radianite a nejakým spôsobom sa dostala do kontaktu s Omenom, keďže ju chcel Omen zabiť, lebo ju poslali. A to je asi všetko, čo by sa dalo o nej také zaujímavé povedať. Ďalej by som povedal to, že ďalší príbeh by malo byť o veliteľovi teda organizácie Valorant, a to síce o Brimestoneovi. Na čo sa celkom teším, aj keď tieto postavy mi neprídu moc zaujímavé, ja som začal Omenom, pretože ten mi príde ako najzaujímavejšia postava, ja jej najviac hrávam, preto som začal ním. A budem postupovať teraz, že najprv som dal teda Omena, teraz bola Viper, potom by bol Brimstone. Takže asi tak budeme pokračovať. Po Brimestoneovi ešte neviem, koho by som dal. Aj keď možno dáme, že Sagečku potom. A tak. No, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Káno, zanechajte like, ak nie dislike. Budem rád, keď do komentáru napíšete, akú postavu by ste chceli najbližšie. Možno nemusíme Brimstone, môžeme vybrať nejakú postavu, ktorú by ste chceli vy. Ak nejaké poznáte, ak nie, tak budeme pokračovať tým Brimestoneom. No a ja sa s vami lúčim a čaute.